Každá ručka má prstičky, zobrieme ich do pestičky. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na vrátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj milé deti a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Klinko a Kompyt kráľ. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial. V Kompyt kráľovej krajine bola jedna dedina a v tej dedine býval otec a mal 3 synov, z ktorých akosi nič nemohlo byť. Raz ich vyviedol do hory, aby ich skúsil, či by z niektorého predsa len voľačo nevystalo. Ako tak chodia po hore, najstarší zbadal krivý hrab a zavolal: Ej, otec, čiže by bol tento hrab súci na kolesá? No dobre, povie otec, z teba bude kolesár. Stredný syn o chvíľku zazrel javor a zavolal: Ej, otec, čiže by to boli dobré korytá z tohto javora? No dobre, povedal otec, z teba bude korytár. Napokon aj najmladší zazrel mladú planú jablonku a zavolal: Ej, otec, páčte len na tú plánku, ja si ju vysekám, budeže to za kijak. A na čo by ti bol kijak? Pýtal sa otec. Vari sa len s ním nepustíš po zboji. Trebárs aj po zboji, pritakal syn. Tých 2 starších otec hneď dal na remeslá. Na druhú jar si tento najmladší odťal z plánky svoj kijak, obielil ho a opálil a šiel po svojom remesle aj on. Po akých chodničkoch chodil, po takých chodil, dosť na tom, že v podjeseň už milý Klinko, lebo ho tak volali, zase prikvitol domov, že on už aj tam vyžije zo svojho remesla. O tom, akému remeslu sa to vyučil náš Klinko, voľačo začul aj Kompyt kráľ a dal ho zavolať k sebe. Klinko sa smelo pred neho postavil. Ty, Klinko, pýtal sa kráľ, či je pravda, že si sa dal po zboji? Nuž, to si zasa vyprosím, odpovedal Klinko. Po zboji som sa ešte nedal, ale vyučil som sa aj tomu remeslu. Pokrútil kráľ hlavou. A či sa do svojho remesla rozumieš? Ako by som sa nerozumel? Skúste, ak chcete, odvetil mu Klinko. No, veď aj som si zaumienil, že ťa vyskúšam. A preto, pozri, dnes moji oráči na 4 voloch orú pod oziminu. Ak im 2 predné voly ukradneš a žiadnemu neublížiš, voly sú tvoje. Ale ak nie, posadím ťa do chládku ako zbojníka, keď si sa už raz priznal k tomu remeslu a potom sa načakáš, kedy vykúkneš na Božie svetlo. Dobre, stávka platila. Klinko si nachytal po dedine čiernych kurčiat a ukryl sa pred oráčmi do chrastia vedľa role. Keď dotiahli brázdu k úkrytu, Klinko pred nich tie kurence vypustil. Aha, mladé drozdy, volali oráči a pustili sa kurence po chrastí chytať. Klinko zatiaľ vyšiel z úkrytu, 2 predným volom odrezal chvosty a zadným ich vopchal do piskov, odopel tie predné okyptené a nezastavil sa s nimi iba doma v chlieve. Oráčom klepli zuby na prázdno, lebo kurence sa rozutekali a poukrývali sa po chrastí. Ale keď sa vrátili k záprahu,
dobre od divu neskapali. Veď ti tam zadným volom iba chvosty tých predných spiskov trčali. Hneď ako bez duše bežali k pánovi, že to už ani inak nemôže byť, iba že tie zadné voly zjedli ten predný záprach, že keď o chvíľku dobehli, už z nich iba chvosty v piskoch omáľali. Veru, zjedli vám váš rozum, ak ste si ho už predtým dakde neprepili, odbil ich kráľ. Či som vám neodkázal, že Klinko príde predné voly ukradnúť a vy ste sa mu predsa dali takto okabátiť? No ale už je neskoro o tom rozprávať, dodal. Porozmýšľal a povedal. Veď ho my na druhý raz prichytíme. Voly boli Klinkové, ale čože? Kráľ si ho znovu dal zvolať k sebe. Nuž, Klinko, povedal, to s tými voľmi nebol žiaden kunšt, ale ak mi do rána neodvláčiš z humna všetko obilie, čo tam majú moji mladci na hrbe vymlátené, dostaneš sa tam, kde je pre takých vtáčikov ako si ty najlepšie miesto. Klinko znovu privolil a kráľ svojim mladcom prikázal, aby celú noc nespali a Klinka cepami dobili, keby sa v humne ukázal. Mladci nespali, dobre si oči nevyočili, striehli na všetky strany. Zrazu zbadali, že sa voľakto, všetkým činom ako Klinko, prikráda z boku do kúta na humno a potom rovno k hrbe. Hej, veru ti nelenili. Pochytili cepy a cupi lupi, kadiaľ zachytili po hlave, po nohách, pod rieku. Dunelo to ani na dajaký mech. No nehlo to viac ani nohou, ani rukou. Keď zbojníkovi už tak odzvonili, ľahli si a spokojne spali do bieleho rána, že už nemusia strážiť. Ale ráno hrba obilia fuč. Či ju zmok odvláčil, či ju do povetria uchytilo, ale urobil to šibal Klinko. Doma tie voly zabil, zasolil a iba črevá z nich poskrúcal do povresiel na podobu chlapa a v svojich šatách mladcom podstrčil. Aj sami ráno zbadali, čo to mlátili. A už ani povedať netreba, že kým spali, Klinko hvízdajúc vo vreciach odvláčil celú hrbu obilia. Mal už k mesu aj na chleba. Ale kráľ Kompit si aj teraz pomyslel. Počkaj, šelma, nepríde ti to tak ľahko. Musím ťa privábiť sem do domu. Dal si Klinka zavolať a povedal mu. Alebo ti už teraz pôjde o kožu, alebo ukradneš všetku moju slaninu. Pozri, tu údi sa v komíne. Klinko si to naozaj poobzeral a odišiel. Kráľ hneď z večera postavil stráž pod komín a prikázal, aby si nabili na ostro a strieľali, keby čo i len to najmenšie šustlo v komíne. A ostrostrelci naozaj striehli. Zrazu začuli, že voľačo sa šústa dolu komínom a jajká. Traja hneď vystrelili hore do komína, to voľačo len tak vyfúklo, ako by z neho para vyletela a zmlelo sa dolu komínom. Tam im to odgeglo pred nohy ako bezduché telo. Na výstrel hneď z izby dobehol sám kráľ so svetlom. Prizreli sa bezduchému Klinkovi a to ti tam gajdy s prestreleným, vyfúknutým vakom. Veru, boli to gajdy, čo Klinko nastrojil z vrchu do komína. Tieto zjajkli, keď sa o steny pritlačil nafúknutý vak, tie aj paru zo seba vyfúkli, keď ich prestrelili. Hneď si všetci posvietili hore do komína, no a slanina už fuč. Klinko si už niekde doma oblizoval prsty od slaninky. Kráľ hneď poslal sluhov aj na strechu z druhej strany domu chytať zbojníka. Tam im Klinko nechal iba prázdny, pristavený rebrík. Mohli si už len zaspievať,
Len čo sa zmrkne, hneď slanina sfrkne i sadlo. Klinko naozaj mal aj s otcom na zimu dosť omasty. Mrzelo to Kompyt kráľa, ale ešte chcel skúsiť porátať sa s Klinkom sám. Dobre. Kompyt mal pri dvore husárov a tí veru boli dobre vycvičení striehnúť, či vo vojne, či kdekoľvek. Nemohol by ich prekabátiť vari ani sám čert. Každému držal po sedlovom koni a tí by si boli dali radšej oko vykľať, než o koňa prísť. Nuž na nich sa Kompyt kráľ celkom spoľahol a veril im a preto Klinkovi povedal len toľko. Ej, Klinko, Klinko, ty si predsa len pes, ale ak ešte tejto noci môjmu najprednejšiemu husárovi neukradneš koňa z maštale, dám ťa rozštvrtiť. O toľké veci si ma už pripravil. A svojmu najprednejšiemu husárovi pohrozil. Ty počúvaj, ak si dáš toho koňa ukradnúť, naveky budeš za druhými chodiť peši. To už išlo husárovi aj o česť. Rozostavil teda stráže pred vráta, pred maštale a do každého kúta v maštali po troch. Ešte jeden musel koňa držať za kantár a druhý za chvost a sám husár si na koňa sadol. Vraj by chcel vidieť, kto by mu koňa ukradol, keď bude na ňom sedieť. Tak všetci už s vytiahnutými šabľami a s karabínami na pleciach striehli na toho psa Klinka. Večierkom tadiaľ šiel akýsi kramár s tragačom. Stoj, chlape, čo to vezieš? Pristavila ho Varta. Ach, nuž čo by som, trocha slivovičky, trocha borovičky v týchto dvoch súdočkoch. Ale prepuste ma, lebo ešte dnes musím domov do susednej dediny a bojím sa po tme, aby ma ten pes Klinko neozbíjal. A Vari, ty poznáš Klinka? Že či ho poznám, veď celé noci aj s kamarátmi u mňa píjal, kým sa učil svojmu remeslu. Len by som mu rád kožu zodrieť, lebo čo za celý rok prepil, mi vždy sľúbil zaplatiť na ostatné fašiangy. Hop, chlape, tak to sme kamaráti, pristavila ho Varta naozaj a nedali sa mu ani hnúť, kým najprednejší husár nepovedal, čo s ním ďalej. Ten prikázal, aby kramár zašiel dnu, vraj aspoň Klinka pozná, ak by došiel aj s kamarátmi. Lebo majú len Klinka samého chytiť. Kramár sa ešte vspieral, ale stráže mu strhli traky so súdkami z chrbta a hybaj so všetkým dnu do maštale čakať na toho psa Klinka. Klinko nechodil. Veď ani mu nebolo treba, keď už tam bol. Ale neprezradil sa, kto je a že nie je kramár. Len čakal, kým to darovné striehnutie a vyčkávanie naozaj všetkých omrzí. Po hodnej chvíli povedal: Chlapci, sme mi ale blázni, tak to mať z čoho a neužiť si. A veru máš pravdu, povedal sám najprednejší husár. Už sa idem zmišiť od hladu a smedu na tom koni. Daj za sklenku. Kramár nalial za pohárik tuhého nápoja. Ale keď po poháriku vypili, chlapi sa rozjarili. Potom už sklenka naháňala sklenku. Kým prišla polnoc, každý chrápal vo svojom kúte a ten na koni sa len tak knísal z boka na bok. Dobre, že nespadol a krk si nevyvalil. Nuž a to náš kramár nechcel mať na svedomí. Preto potíšku priniesol trlicu, posadil toho, čo sedel na koni na ňu a poprivezoval ho povrieslami, aby sa mu nestala nejaká nehoda. Ešte aj tomu, čo držal kantár, ale aj tomu, čo mal chvost v ruke, zastrčil do rúk povrieslo. Potom na koníka vysadol sám a odsválal preč pekne po husársky. Mali sa tí ráno na čo dívať, keď si popretierali oči. Klinko, Klinko, ty si šelma podkovaná, s tebou, aby sa iba peklo dalo na skúsi. Ostaňme radšej každý pri svojom, povedal ráno kráľ, keď sa presvedčil, ako si to Klinko pekne vymyslel a
aj proti jeho husárom. Ale skoro prišlo aj na skúsi so samým peklom. Kompyt kráľovi sa onedlho stratila jediná dcéra, vraj ju čerti uniesli. Naprosil sa Klinkovi, prosil ho aj vo 3 vrhy, aby mu ju z toho pekla ukradol. Ale tento už nechcel. Iba keď kráľ vyhlásil, že tomu dá svoju dievku za ženu, kto ju z toho pekla vyvedie. Vtedy si Klinko od neho vypýtal kriedu, čo by Trojmo písala, 3 funty tymianu a 3 tehly a šiel po svojom. Keď prišiel do pekla, urobil okolo seba s tou trojitou kriedou kruh, vykadil ho tymianom a začal rozostavovať tehly. Čerti tymián zavoňali a hneď sa zhrkli okolo neho. Klinko, čo tu chceš? Čo tu kadíš? Veď vidíte, kostol staviam a kadím si, aby ste vopred vedeli, ako to bude, keď vám tu kňazi budú kadiť pod nosom. Odvetil im Klinko. Čertom sa len tak kýchalo od tymianu, nemohli ani to vydržať, nie to ešte dopustiť, aby im tam dakto kostol staval. Jaj, Klinko, nestavaj, radšej ti dáme, čo chceš. No, veď vy blázni, hneď ste mali vedieť, po čo som prišiel. Dajte mi pánovú dievku. Doviedli mu tam akési dievča bez ruky. Ach, vy osli, či sa ja dám takto odpraviť? Pustil sa do nich Klinko a kadil ešte tuhšie a staval ten kostol. Doviedli mu potom druhé dievča, bez nohy. Ach, vy telce hlúpe, osopil sa na nich. Dáte mi konečne tú pravú. Čerti mu tam napokon k okruhu postavili 12 rovnakých dievok a len mu zavrešťali. Vyber si, ktorú chceš. A už utekali na druhú stranu pekla, lebo tam pre tymián ani obstáť nemohli. Klinko sa po dievkach iba pozeral. Všetky až prskali od tymianu, iba tá posledná nie. Tú si vzal a šiel s ňou v mene Božom von. Ide, horami dolami, dobehol za ním prvý čert. Stoj, Klinko, dievčina nie je tvoja. A čiaže by bola? Toho, kto skôr dobehne k hentomu kopcu a stratí sa za ním, odpovie na to čert. No dobre, bratku, ale ja som ti nieroveň. Ja som od dlhej chôdze už ustatý. Hen pod lieskou je môj mladší brat. Ten je oddychnutý. Pobúchaj po kríku a s ním sa meraj. Čert pobúchal po kríku, vyskočil z neho zajac a kým sa čert spamätal, zajac bol za kopcom. Ide Klinko, ide ďalej horami, dolami a dobehol ho druhý čert. Stoj, Klinko, dievčina nie je tvoja. A čiaže by bola? Toho, kto druhého o zem hodí, vraví mu čert. Vari šalieš, že by som sa ja s tebou pasoval, čo konám cestu aj tam, aj späť a ty len sem? Ja som unavený, ale tam pod tou skalou, kadiaľ si vyšiel, leží môj starší brat. S tým sa pasuj. Čert poď ho pod skalu. A tam ho dlabami privítal starý medveď. Tak čertom tresol, že sa zastavil iba nad dierou do pekla, ak sa nebodaj do nej aj nezosypal. Ide Klinko, ide ďalej horami, dolami a dobehol ho tretí čert. Stoj, Klinko, dievčina nie je tvoja. A čiaže by bola? Toho, kto hlasnejšie zahvízdne, vraví čert. Čert zahvízdol, až sa vršky stromov otriasli a hen 7. hora sa mu ohlásila. Ale Klinko začal chodiť po hore a vytínať mladé brezy. Prečo ich vytínaš? Vypytoval sa čert. No musím najprv sebe aj dievčine
ale potom aj celému peklu hlavy húžvami poviazať, aby sa neroztrieskali, keď zahvízdnem. Len krúť, bratku, húžvy, ak chceš, aby sme boli skoro hotoví. Preľakol sa čert a nechal Klinka klinkom. Klinko potom aj s kráľovou dcérou šťastne došiel až domov. A kráľ, ako sľúbil, tak mu ju dal za ženu a s ňou hneď aj polovicu pánstva. Keď Klinko dostal kompyt kráľovú dcéru, zavesil svoje remeslo na klinec. Teraz musel hájiť, čo mal, a nie kupovať za 5 prstov a 6 dlaň. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.